Dobrý večer prajem. Dnes vám prerozprávam ďalšiu časť zo správy, ktorá sa objavila v mojej schránke a týka sa Jaroslava Spíšiaka. Ako som už uviedol, pochádza pravdepodobne z policajných zdrojov alebo z prostredia Slovenskej informačnej služby. Spíšiakovo meno sa počas rokov 2020 až 2023 veľakrát v médiách objavovalo v súvislosti s informáciami, že políciu riadia tzv. Világiho ľudia alebo skupina ľudí zo Slovnaftu. Tzv. Világiho ľudia boli Jaroslav Spíšiak, minister vnútra Roman Mikulec a policajný prezident Štefan Hamran. V správe je uvedené, ako a kedy sa skamarátil Jaroslav Spíšiak a Oskar Világi. Bolo to v čase, keď Jaroslav Spíšiak pôsobil ako okresný riaditeľ polície v Dunajskej strede. Vybudoval si kontakty a dobré vzťahy s ľuďmi, ktorí pôsobili v oblasti organizovaného zločinu. Ako som už minule uviedol, keď polícia pod jeho vedením pripravila zoznamy mafiánskych skupín na Slovensku, tak na to v Dunajskej strede, ktorá bola najbrutálnejšia, nejako pozabudla. Jaroslav Spíšiak mal dobrý dôvod, prečo to tak urobil. V časoch, keď pôsobil Jaroslav Spíšiak v Dunajskej strede, celý organizovaný zločin v regióne ovládali ľudia ako Kristián Kadár, František Zakal, Žold Naď a Lehel Horvat. Podľa správy mali títo ľudia veľmi dobré vzťahy a kontakty na Spíšiaka a vtedajšieho riaditeľa tzv. Oboku Západ, odbor boja proti organizovanej kriminalite, Štefana Šaroku. Tohto do funkcie dosadil práve Jaroslav Spíšiak. Podľa správy mali obaja príslušníci policajného zboru brať finančné prostriedky za tzv. Ochranu členov organizovaného zločinu. No škatány, pekných kamošov si to teda mal. A boli správni športovci, tak s nimi sme sa rozprávali počas tých nočných služieb, že v podstate sme boli, viac menej by sa dalo povedať, kamaráti. No. V správe sa uvádza, že Jaroslav Spíšiak sa mal v roku 2013 zúčastniť stretnutia, na ktorom bol aj Oskar Világi a šéf Takáčovcov Lubomír Kudlička. Predmetom stretnutia boli obchodné aktivity Jozefa Kertesa a jeho spoločnosti Jopitrade v oblasti pohonných hmôt. Spomínaný Kertes po rokoch údajnej spolupráce nakoniec ako nekalá konkurencia spoločnosti Slovnaft a aj Laja Makoa, ktorý podnikal s pohonnými hmotami, skončil v rokoch 2020 až 2023 vo väzení. V čase, keď Spíšiak pracoval v Dunajskej strede, vytvoril si dobrý vzťah zo svojej pozície šéfa okresnej polície s Oskarom Világim. V jednom prípade dokonca Oskarovi Világi mu veľmi pomohol. Ich dobré vzťahy mali súvisieť s likvidáciou spoločnosti Drone Trade, ktorá pôsobila v oblasti predaja pohonných hmôt. Pričom dochádzalo k predaju nelegálnych pohonných hmôt touto spoločnosťou. Táto spoločnosť pôsobila v regióne južného Slovenska, a v dôsledku jej aktivít klesli spoločnosti Slovnaft najmä v roku 2003 výrazne tržby. Preto Oskar Világi požiadal o pomoc Jaroslava Spíšiaka, pôsobiaceho v tom čase vo funkcii prvého viceprezidenta policajného zboru. Likvidáciu tejto spoločnosti mal Jaroslav Spíšiak údajne následne zariadiť cez kontakty na organizovanú skupinu cez Lehela Horváta, ktorý zorganizoval krádež 40 miliónov slovenských korún majiteľom spoločnosti Drone Trade z bezpečnostnej schránky UniCredit Bank a následne mal ovplyvniť vyšetrovanie, aby napriek pochybeniu banky neboli majiteľom spoločnosti tieto finančné prostriedky vrátené. Podľa správy, ktorú som dostal, mal údajne Jaroslav Spíšiak za túto službu zinkasovať vysokú odmenu. Výsledkom bola likvidácia a zánik uvedenej spoločnosti. V roku 2009 mal Oskar Világi enormný záujem získať post primátora mesta Dunajská streda, pričom sa snažil presvedčiť Jaroslava Spíšiaka, aby na tento post kandidoval. Aj týmito okolnostiami sa vytvoril výborný vzťah medzi Jaroslavom Spíšiakom a Oskarom Világim a preto vždy, keď Jaroslav Spíšiak skončil vo verejnej funkcii, čo sa stalo dvakrát, tak sa vždy zamestnal v rafinérii Slovnaft a mal na starosť ochranu a zabezpečenie celého objektu rafinérie. Túto funkciu údajne od Oskara Világiho dostal najmä preto, že Jaroslav Spíšiak disponoval citlivými informáciami, ktoré získal na Oskara Világiho počas pôsobenia na funkcii prvého viceprezidenta policajného zboru. V tom čase mal Jaroslav Spíšiak zriadiť špeciálny tím, ktorý monitoroval nelegálne aktivity Oskara Világiho, súvisiace so získavaním pozemkov, ktoré boli v správe Slovenského pozemkového fondu. Získané informácie zostali však Jaroslavom Spíšiakom utajené, takže to vyzerá tak, že to priateľstvo Jaroslava Spíšiaka a Oskara Világiho nebolo priateľské a úprimné, skôr to bolo, ako sa vraví, svadba z rozumu. Zo správy ďalej vyplýva, že Jaroslav Spíšiak prispel k tomu, že medzi rokmi 2020 až 2023 ste sa mohli dozvedieť o trestných konaniach v médiách takmer všetko. Ako sa to dialo? Jaroslav Spíšiak sa pravidelne stretával s novinárkou Monikou Tódovou.
Cieľom týchto stretnutí bolo získavanie kompromitujúcich materiálov na predstaviteľov strany Smer SD, ale aj na iných ľudí. Citujem zo správy. Boli získané poznatky k aktivitám novinárky redakcie denníka N. Moniky Tódovej v súvislosti so stretnutiami s osobami z prostredia bezpečnostných zložiek štátu, a to najmä s osobou Jaroslav Spišiak. Stretnutia sa uskutočňovali od marca roku 2020 v mieste trvalého bydliska novinárky Tódovej v Bratislave na ulici Novosvetská číslo 22. Cieľom malo byť získanie kompromitujúceho materiálu, ktorý by mohol byť využitý v trestnoprávnej rovine na bývalých členov vlády z obdobia vlády Smer SD. Na týchto stretnutiach mali odznieť informácie o finančných prostriedkoch, ktoré mali byť prijaté od bližšie nezistených osôb bývalým predsedom vlády Robertom Ficom, Petrom Pellegrinim, Robertom Kaliňákom, Andrejom Dankom a ďalšími. Tieto stretnutia sa konali prevažne v zložení Monika Tódová, Lukáš Kyselica a vybraní osobní ochrancovia spomenutých politikov, respektíve zamestnanci Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Na jednom z týchto stretnutí na základe požiadavky Lukáša Kyselicu sa mal zúčastniť aj vedúci vyšetrovacieho tímu vraždy Jána Kuciaka Peter Juhas. Vo viacerých prípadoch bol na stretnutiach aj Jaroslav Spišiak. Tento sa údajne s niektorými osobnými ochrancami stretával aj samostatne v spoločnosti Slovnaft, pravdepodobne vo svojej kancelárii. Stretnutia mu zorganizovala vždy Tódová, ktorá telefonicky pozvala spomenutých osobných ochrancov. Významnú úlohu v tejto snahe prinútiť osobných ochrancov rozprávať mal práve Jaroslav Spišiak, ktorý za poskytnutie informácií o možnom protiprávnom konaní vyššie uvedených osôb mal sľubovať osobným ochrancom rôzne pracovné pozície na ministerstve vnútra Slovenskej republiky alebo policajnom zbore s lepšími platovými náležitosťami. Osobní ochrancovia sa uvedených stretnutí zúčastňovali najmä zo strachu o ich vlastnú budúcnosť, pretože v prostredí bezpečnostných zložiek všetci vedeli, že práve Jaroslav Spišiak zohrával v tej dobe najvýznamnejšiu úlohu v kreovaní ministerstva vnútra Slovenskej republiky a policajného zboru v koordinácii s osobou Oskar Világi. Následne mala opakovanie osobných ochrancov kontaktovať aj priamo a samostatne Monika Tódová a snažila sa od nich získať ďalšie informácie. Takže takto to fungovalo na Slovensku od roku 2020. Bolo to obdobie, keď bola na Slovensku najlepšia vláda, akú kedy Slovensko malo. Ja si myslím, že dobre bude, urobím všetko preto, aby sme neuplatňovali si nejaké práve veta, nehádzali sa niekto o zem a spoločne sa dohodli na najlepšej vláde, akú Slovensko malo. Teda iba podľa blázna Matoviča. Ostatní chápu, že sa v rokoch 2020 až 2023 Slovenskom prehnalo ničivé tsunami s menom Igor Matovič a spôsobilo škody, ktoré budeme ešte dlho naprávať. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.